Vítajte v dnešnom videu, v ktorom sa budeme dneska venovať mikrofónom DJI Mic Mini. Teraz si ukážeme rozdiel medzi zvuk na mobil čisto a keď máte zapnutý DJI Mic mikrofón, zvuk o hodne lepší, je vás viacej lepšie počuť. Toto je ukážka zvuku len cez mobil, ktorý teraz nahrávame. Teraz nahrávame cez DJI Mic Mini a môžete sami posúdiť, že kvalita zvukov je o mnoho lepšia. Je len na vašej kreativite, ako môžete nahrávať zvuk cez mikrofóny. My sme magnetický úchyt vyskúšali na kolese vozíka a úspešne to dopadlo. Tieto mikrofóny sú dobré na veľkú vzdialenosť. Povieme si pár praktických využití k DJI mikrofónom. Máte túto krabičku, do ktorej sa to vám úplne všetko zmestí. Keď si ju zavrete, má to USB-C nabíjanie a úplne v pohode sa nám to zmestí do vrecka. Za nás vyskúšané DJI mikrofóny sú dobrá voľba. Sám som ich otestoval a je to veľmi kvalitná zvuková stopa.